otázku, čo som veľmi rád. Takže môžeme sa pustiť na dnešnú prezentáciu. Moje meno je Jozef Ileš a dnes si budeme hovoriť celý čas o projekte Skyway, voľne preložené ako nebeské cesty alebo nebeské dráhy. Čiže najprv sa na začiatku pozrieme iba celkom v krátkosti na aktuálnu situáciu v doprave. Aké sú tam problémy, prečo vlastne ten Skyway prichádza v správny čas, aké sú výhody projektu Skyway, aká je aktuálna situácia, čo všetko sa momentálne rieši a aké sú plány na najbližšie obdobie, na niekoľko rokov. No a úplne na záver sa pozrieme aj na príležitosť, ktorá sa tu ponúka v súvislosti s týmto projektom a je to fakt viac než zaujímavá ponuka, čiže verím, že ten koniec bude pre vás všetkých, čo ste tu dnes prvýkrát, úplne najzaujímavejší. Tak poďme po poriadku. Najprv krátko k tej aktuálnej situácii v doprave. Určite mi dáte za pravdu, že z roka na rok sa nám cestuje horšie. Je stále viac problémov s parkovaním v mestách, už aj u nás na Slovensku. Taktiež dopravné zápchy sa tvoria úplne bežne, hlavne v Bratislave a okolí, ale aj v ďalších veľkých mestách na Slovensku, Košice, Prešov, Banská Bystrica a podobne. No a samozrejme nie je to len slovenský problém, ale by som povedal, že celosvetový, hlavne tie veľkomestá, tým majú stále väčšie a väčšie problémy. Je to hlavne kvôli tomu, že tie cesty sa nedajú do nekonečna rozširovať, taktiež či už výstavba nejakých diaľnic u nás, ale aj inde, nie je úplne jednoduchá a už vôbec nie je efektívna. Čiže preto ten Skyway určite bude mať zmysel. Čo sa týka ďalších vecí, tak sú problémy aj s vlakmi, s lietadlami, bežné sú meškania a tak ďalej. Poviem aj zaujímavú príhodu z Bratislavy, čo som tam bol pred týždňom, tak zostal som v šoku, že tam bežne auta sa navzájom blokujú a nechajú len neutrál, čiže nenechajú zaradenú rýchlosť a potom sa navzájom otlačajú, aby mohli výjsť ráno, napríklad keď idú do práce a podobne. Pre mňa ako to bolo dosť až šokujúce, pretože niečo také som ešte nevidel, no ale to je presne to, že keď už tie problémy prerastú do takýchto rozmerov, tak potom sa hľadajú akékoľvek spôsoby, aby tí ľudia mali kde odstaviť tie auta. Čiže to je taká posledná moja skúsenosť, samozrejme nie pozitívna, pretože ja mám automat a ja neviem zamknúť auto, ako náhle ho nechám v pozícii neutrálu. Čiže ja som tak či tak musel nájsť miesto a moje auto parkovalo skoro kilometer od toho, kde som ja prebýval. Čiže toľko k tým aktuálnym problémom v doprave. Samozrejme problém je aj s nákladnou dopravou a tak ďalej. Nebudem to rozoberať. Skôr sa pozrime na to riešenie, ktoré nám práve ponúka táto nová technológia Skyway, pretože ona využíva tú druhú úroveň, čiže v podstate takmer všetka doprava sa sústredí na zemi, metro, vlaky, električky, autobusy, auta a tak ďalej. A lietadla zase majú ten vzdušný priestor, ale táto druhá úroveň nie je využitá takmer vôbec a preto je to v podstate momentálne jediné riešenie zmysluplné, ktoré sa nám ponúka a ktoré určite má zmysel do budúcna. Tak ako to vidíte na tomto obrázku, budú sa budovať takéto trate, veľmi jednoduché. Je to aj jednak veľmi lacné na výstavbu, aj veľmi ľahké. Tá konštrukcia nie je vôbec nejaká masívna. Bude to v rôznej výške nad tou zemou. No a bavíme sa o tom, že toto je medzinárodný projekt, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín.
stále je väčší záujem o to už aj zo strany médií. Bolo to už publikované v rôznych časopisoch, novinách, aj na rôznych televíznych kanáloch, hlavne také krátke príspevky. A ja som o tom presvedčený, že hlavne do budúcna bude to stále viac a viac medializované. Napríklad úplne aktuálna novinka, že túto Skyway technológiu už podporuje aj americký herec, veľmi známy hollywoodská hviezda Steven Seagal, ktorý je tiež za zdravý životný štýl a za to, aby sme zlepšovali životné prostredie. Aj Skyway je ekologický projekt, čiže to je jeden z hlavných dôvodov, prečo sa to páči aj priamo Segalovi. Čo sa týka ďalších vecí, tak bude sa riešiť aj vesmírny projekt, kde sa má vyvážať škodlivý odpad do vesmíru a tak ďalej. Ďalšie veci postupne vám o tom ešte viac poviem. Celý tento projekt, celú túto myšlienku vymyslel tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie, na čom je to celé postavené. Nebudem o ňom rozprávať veľa, radšej vám dám aj link na jeho osobnú stránku, aby ste si potom mohli pozrieť nejaké ďalšie informácie. Tak už to tu mám. Čiže tu je stránka. Pardon, nie. Ešte raz. Takže toto je stránka na pána Junického, jeho osobná stránka. Tam si viete pozrieť aj jeho začiatky. Tu chcem vypichnúť práve to, že tento projekt sa vyvíja už vyše 40 rokov. Čo sa týka toho, tak samozrejme, že za ten celý čas si preskakal veľa prekážkami, obvinili ho viackrát, že je podvodník a tak ďalej. Celú tú históriu si viete pozrieť, ak vás to bude zaujímať. Úplne zhrnutie, pán Junický má vyše 140 vynálezov, vyše 77 patentov má už registrovaných po celom svete a vydal mnoho rôznych vedeckých prác a publikácií. Čiže fakt je to taká špička vo svojom odbore. A za svoje diela, respektíve za svoju činnosť, dostal už aj viacero významných certifikátov, rôznych diplomov, ocenení, medailí a tak podobne. Mal som aj ja tú čest sa s ním už 4-krát osobne stretnúť, čiže nie je to len nejaká nastrčená figurka, ako možno si niektorí myslia. Je to fakt veľmi významný človek a raz sa o ňom možno budú učiť aj deti v školách. Takže toľko stačí k nemu. Poďme ďalej trošku k tej technologickej stránke daného projektu. Ale to fakt úplne v krátkosti, pretože tá technologická stránka by sa dala rozoberať veľmi dlho. Tiež tých z vás, ktorých zaujímajú tieto technické veci do detailov, tak teraz som vám pridal dole do chatu ďalší materiál, 84 stranová brožúrka, kde je celá tá technická technologická stránka rozobratá do detailov. Aspoň v krátkosti, ako som spomínal, je to postavené na strunovej technológie. To vymyslel pán Junický, na to má aj patent. Vo vnútri sú predpäté struny, v podstate sú to oceľové lana, ktoré sú napnuté, čiže tým, že tam je to predpätie, tak tá konštrukcia má oveľa vyššiu nosnosť. Tak ako ste mohli vidieť na tom predchádzajúcom obrázku pred chvíľou, tá konštrukcia je úplne jednoduchá. Naviac v tej koľajnici je betón, čiže tie struny sú tam zaliaté v betóne. Ten zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Dá sa to postaviť aj na púšti, aj na Sibíri, čiže aj v extrémnych horúčavách, aj v extrémnych mrazoch.
od plus 70 do minus 70 stupňov, dokonca to odolá aj nárazovému vetru až do 250 km za hodinu, alebo aj vlne tsunami do 20 metrov, či dokonca zemetraseniu až takmer do 8 Richterovej stupnice, kedy už všetky dopravné systémy budú nepoužiteľné. Tá kolejnica je dokonale hladká, vďaka tomu sa bavíme o veľmi vysokých rýchlostiach pri tejto doprave, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť až 500 km za hodinu. Neskôr sa plánuje aj vyššia rýchlosť, no a vyvíja sa aj hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku, a takéto rýchlosti nedosahujú dokonca ani lietadla. Čo sa týka ďalších technických vecí, tak bezpečnosť je tu na maximálnej možnej úrovni. Budú tam rôzne bezpečnostné systémy, vrátanie takého systému proti vykoľajeniu, čiže tieto dopravné prostriedky sa nebudú dať vykoľajiť ako napríklad taký klasický vlak. No a pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso. Na to má tiež pán Junický patent. On to vymyslel a hlavný pohon je na elektrickú energiu. Čo sa týka, by som povedal, takého najdôležitejšieho snímku dnešného večera, tak to je práve ten, ktorý máte pred sebou. A tu je dôležité zdôrazniť, že napriek tomu, že celkovo na tom dopravnom trhu pôsobí veľmi veľa firiem, dá sa povedať, že sú to tisícky rôznych firiem od rôznych autobusových dopravcov, železničné spoločnosti, letecké spoločnosti, kuriérske a tak ďalej, stále nie je ani jedna jediná firma, ktorá by nejako celosvetovo zastrešovala tú dopravu ako takú. Práve preto je tu stále veľká medzera na tom trhu, ktorú sa práve Skyway rozhodol zaplniť, pretože ide komplexne riešiť dopravu. Nie cez nejaký jeden typ, alebo len nejaký určitý segment, ako to má väčšina firiem, respektíve všetky firmy momentálne v tej doprave, ale Skyway ide riešiť 5 rôznych typov dopravy. 4 základné alebo hlavné sú už pripravené, a sú to mestská doprava, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná, alebo inak povedané aj vyhliadková. No a piatý typ, ktorý je stále ešte len vo vývoji, tak je tá hyperrýchlostná, ktorú som už načrtol, ale o ktorej sa dnes nebudeme baviť, lebo dnešný webinár je zameraný na tie základné informácie. A ak vás budú tieto veci zaujímať hĺbšie, tak potom postupne sa viete dopracovať k ďalším informáciám. Ešte spomeniem, že ja sa týmto projektom zaoberám už vyše 3 roky a fakt, že už teraz na internete je veľmi veľa o tom materiálov, rôznych článkov, rôznych videí a tak ďalej. Čiže koho to zaujme, aspoň z časti natoľko ako mňa, tak vie si potom aj celé dni študovať o tom rôzne tie materiály, ako som už spomenul. Čiže poďme k tým štyrom základným typom, lebo to je to najdôležitejšie, prečo ten Skyway vlastne tu prichádza a určite sa presadí, keďže či už v mestskej alebo aj v tej nákladnej doprave sú najväčšie problémy a určite to treba riešiť, pretože ten stav už začína byť neúnosný a ako som povedal, z roka na rok sa to zhoršuje a vyostruje táto nepríjemná situácia. Mestskú dopravu veľmi pekne dokladuje alebo symbolizuje tento maličký obrázok, kde vidíme dopravnú zápchu, čiže presne preto prichádza Skyway, aby sa ľudia veľmi rýchlo prepravovali z jednej časti mesta do druhej. Tieto trate budú kľudne môcť aj kopírovať napríklad električkové trate v tých veľkých mestách, len s tým rozdielom, že tu nebudú žiadne obmedzenia, nebudú tu žiadne semafory, kruhové objazdy
alebo nějaké obmedzujúce rýchlostné limity. Priemerná rýchlosť okolo 70-80 km za hodinu v meste, čo je úplne super. Napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou, tak tam nedosahujeme ani 30-kilometrovú rýchlosť v priemere, keď ideme mestom, hlavne v tých veľkých mestách. Rýchlosť maximálna do 150 km za hodinu a mestská doprava sa bude budovať na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km. Hlavne ako mestská hromadná doprava na tej druhej úrovni, ale aj na prepojenie miest, ktoré sú blízko seba, napríklad Košice, Prešov, Banská Bystrica, Zvolen, tak to vieme prepojiť a aj ďalšie. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak tam sa bude prepravovať takmer všetok materiál, respektíve tovar, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Čiže aj tie námorné kontajnery, ktoré sa teraz prevážajú prevažne na tých veľkých obrovských lodiach, tak vieme na takýchto tratiach oveľa rýchlejšie, efektívnejšie a aj lacnejšie prepraviť. Celkovo Skyway dopravu vieme zhrnúť do jednej vety ako najlacnejšia, najrýchlejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. V tejto vete je povedaná celá podstata a aj na základe toho vidno, aký ten potenciál sa tu ponúka, hlavne čo sa týka budúcnosti, a takéto trate sa budú postupne budovať po celom svete v jednotlivých krajinách. Čo sa týka nákladnej dopravy, rýchlosť do 120 km za hodinu a aj vysokorýchlostná, aj nákladná doprava sa budú budovať na veľké vzdialenosti, aj tisíce kilometrov, kde sa prepoja ďaleko od seba vzdialené mesta, či jednotlivé štáty, ba dokonca aj celé kontinenty, ako je napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Túto dopravu vieme dokonca postaviť aj cez more, čiže tam, kde je treba plytké dno a kde nemôžeme mať prístavy vybudované, tak sa urobí trať aj 10 kilometrov od pobrežia a potiahne sa to až napríklad k nejakej lodi, kde už bude môcť kotviť a ten tovar sa bude vykladať a nakladať priamo z lode. To bude veľkou konkurenčnou výhodou, pretože niečo také nám v súčasnosti nevie poskytnúť žiaden dopravný systém, ktorý používame. A čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr aj viac, ako som už spomenul. A tá tiež určite bude veľmi dôležitá, pretože sa takto vieme rýchlo presúvať aj na veľké vzdialenosti a bude to čas prepravy bude veľmi porovnateľný aj s časom leteckej dopravy, pretože tam človek musí byť o 2 hodiny skôr na letisku a tak ďalej. Čiže aj na veľké vzdialenosti sa takto ľudia budú určite v budúcnosti prepravovať na dovolenky, rôzne výlety a podobne. Štvrtým typom je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková. Má podobné vlastnosti ako mestská, čiže na krátke vzdialenosti do 200 km, maximálna rýchlosť do 150 km za hodinu. A budú to len takéto maličké modely. Toto je dvojmiestný model. Táto doprava sa dá postaviť takmer všade, cez hory, ponad jazera, potoky, potom napríklad v parkoch, zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, dokonca aj vo veľkých komplexoch firiem alebo na rôzne individuálne, respektíve na požiadavky individuálnych objednávateľov. Čiže bude sa to dať prispôsobiť podľa toho, kto bude chcieť túto dopravu využívať. Čo sa týka toho, tak tu vám trošku ešte spomeniem, že ako som povedal, ja sa týmto projektom zaoberám už viac než 3 roky. Pred tými 3 rokmi, v
v podstate boli len nejaké počítačové animácie a celý tento projekt bol len ako nejaká vízia, boli presné plány, čo všetko sa plánuje spraviť, ale všetci sme tak túžobne očakávali, či aj realita bude taká. Našťastie môžem povedať, že dokonca sa za tie 3 roky stihlo zostrojiť viac, či už dopravných prostriedkov, alebo aj ďalších vecí, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s tou dopravou. Čiže by som povedal, že ideme nad plán. A tu už môžete vidieť jednak modely vozidiel pre osobnú dopravu. Všetky tieto sú plne funkčné. Okrem toho posledného sú už aj všetky certifikované. Čiže tento projekt sa vyvíja až závratnou rýchlosťou. A ja som tiež veľmi nadšený, že tak ďaleko sa to dostalo a už zostáva ten posledný krok a to je reálna výstavba takýchto tratí v jednotlivých krajinách po celom svete. Najneskôr budúci rok sa začne stavať v Emirátoch. Tam sa teraz dokončuje testovacia trať a následne potom sa má začať už reálna trať budovať, možno ešte koncom tohto roka, alebo najneskôr ten budúci rok. O tom si tiež ešte trošku povieme v druhej časti dnešnej prezentácie. Čo sa týka modelov pre nákladnú dopravu, tak existuje takýto Unitrak a Unitrans. Tie sú tiež plne funkčné. Momentálne sa dokončuje nákladná kontajnerová trať pre takéto námorné kontajnery. Takže toto zatiaľ sú len animačné obrázky, ale onedlho vám určite budem vedieť ukázať už aj reálne obrázky, aj čo sa týka tejto nákladnej kontajnerovej dopravy. A tu je ešte jeden obrázok, kde môžete vidieť nielen tie trate a dopravné prostriedky, ale aj ďalšie veci, ktoré Skyway vyvinul. Oni fakt riešia naraz mnoho vecí, napríklad aj takéto strunové mosty alebo dron, ktorý je svetový unikát a dokáže letieť takmer 3,5 hodiny. Nosnosť to má takmer 1,5 tony, čiže takýto dron zatiaľ nezostrojila žiadna firma a aj v tomto je Skyway jedinečný. Ďalšia vec, ktorá je unikátom, je takéto malé autíčko, je to elektromobil pre zdravotne postihnutých, kde sa tí zdravotne postihnutí na invalidnom vozíku vedia normálne dostať cez zadnú časť auta do toho auta a tam sa zacvaknú a vedia potom ovládať daný elektromobil. Čiže svojím spôsobom im to poskytne aj nejakú takú slobodu pohybu, môžeme povedať. Skyway vyvíja aj ďalšie veci, ktoré tu nie sú zobrazené, ale len aby ste mali predstavu, aký to je obrovský projekt a čo všetko sa rieši v súčasnosti a hlavne čo všetko sa ide riešiť, tak čím viac si o tom informácií zistíte, tým viac určite aj vy budete presvedčení o tom, že Skyway má nakročené k tomu, aby do nejakých 15, maximálne 20 rokov patril medzi najvýznamnejšie a najúspešnejšie firmy na svete a možno bude úplne aj tou najúspešnejšou, čiže v tom rebríčku na prvom mieste. Uvidíme. Sám som zvedavý, ako sa to celé bude vyvíjať, ale na túto otázku nám dá odpoveď až ten čas, čiže uvidíme o niekoľko rokov, čo všetko sa zrealizuje, alebo ako bude vyzerať celkovo naša spoločnosť a všetky veci, pretože v najbližších 10 rokoch vraj nastane najviac zmien asi v histórii ľudstva, nielen vo finančnom systéme, ale aj v ďalších oblastiach, takže uvidíme, musíme byť pripravení na rôzne zmeny. Nie všetky budú pozitívne, ale ja verím, že celkovo ľudstvo sa posunie smerom dopredu.
Čo sa týka ekotechnoparku, tak kvôli tomu, aby sa mohli tieto trate začať budovať po celom svete, tak samozrejme je potrebná certifikácia. Preto vznikol ekotechnopark, ktorý slúži ako také vývojové testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko. Nachádza sa v Bielorusku a začal sa budovať koncom roka 2015. Je na rozlohe 36 hektárov a toto je pôvodný plán, ktorý zahŕňal tri trate, nákladnú, mestskú a vysokorýchlostnú. Avšak v skutočnosti už sa buduje, myslím, že šiesta trať v tom ekotechnoparku, minimálne 5 ich tam je. Práve budúci mesiac tam idem aj ja osobne, čiže budem mať potom čerstvé fotky, ako sa hovorí, tak o mesiac, presne o mesiac už vám budem vedieť odprezentovať aj najaktuálnejšie informácie a rôzne novinky s najaktuálnejšími fotkami priamo z tohto ekotechnoparku. Tu je zo pár fotiek, ktoré už sú po väčšine staršieho dáta. Tu je zachytený vlastne ten postupný vývoj v čase, ako sa ten ekotechnopark budoval. Ako hovorím, už o mesiac pribudnú nové fotky a rád sa potom s vami o ne podelím. Takže to len, aby ste mali predstavu, že samozrejme ani SkyWay nedokáže robiť zázraky, aj tu všetko ide postupne. Čiže aj to budovanie, a hlavne kvôli tomu, že sa bavíme stále o inovatívnom dopravnom systéme, kde veľa vecí sa ešte vylepšuje, dá sa povedať, za pochodu, tak aj preto zatiaľ tá výstavba nejde nejakým extrémne rýchlým tempom, myslím tých testovacích trati, ale ten vývoj ide veľmi rýchlym tempom, lebo už aj tie dopravné prostriedky majú kadejaké vylepšenia oproti tým prvotným, ktoré vlastne vznikli pred tými 3 rokmi. A tu je úplne ten posledný dopravný prostriedok, ktorý bol vyvinutý a odprezentovaný na výstave InnoTrans v Berlíne v septembri minulého roku. Je to vysokorýchlostný unibus, tak to sa volá, s tým, že je to veľmi luxusný dopravný prostriedok. Má také vychytávky, ako je napríklad vyhrievanie sedadla alebo aj masáž sedadla. Samozrejmosťou je nastavenie osvetlenia, klímy a každý má pred sebou dotykovú obrazovku, čiže bude v tom aj internet, dokonca je tam aj webkamera, takže človek bude môcť byť v spojení s rodinou, so známymi, napríklad cestou na dovolenku. Na tej výstave bol vystavený aj takýto trojsekciový unikár, ten sa bude používať na mestskú dopravu. Samozrejme, aj toto je plne funkčný model, už je aj certifikovaný. A mne sa veľmi páči, že SkyWay sa pravidelne zúčastňuje na rôznych konferenciách, výstavách a iných podujatiach, ktoré sa týkajú dopravy, pretože jednak si robí image a stále lepšie a lepšie meno. A hlavná vec, že dáva o sebe vedieť, pretože už aj teraz to nie je nejaká neznáma firma alebo neznámy projekt a stále má nielen väčšiu podporu, ale je o ňoho aj stále väčší záujem, keďže v podstate privádza prevratnú technológiu priam až revolučnú, keďže ide komplexne zlepšiť dopravnú situáciu celkovo vo svete. V podstate hlavným cieľom dopravnej technológie SkyWay je odľahčiť dopravnú infraštruktúru, aby všetky aj súčasné dopravné systémy, ktoré používame, medzi sebou lepšie boli poprepájané a k tomu má prispieť aj SkyWay. Čiže nie je to o tom, že do budúcna všetky dopravné systémy súčasnosti zaniknú a zostane len SkyWay. Vôbec nie, vždy tu budú aj autá, autobusy,
metro a tak ďalej, ale dá sa to veľmi krásne a efektívne poprepájať a o to vlastne ide. Čo sa týka ďalšej významnej udalosti alebo podujatia z minulého roka, tak určite ním bol Ecofest. Je to už tradícia. Budúci august bude znova Ecofest v poradí už štvrtý ročník. Tam sa stále informuje o najnovších udalostiach alebo plánoch, čo všetko sa rieši. Takisto je tam odprezentovaná doprava v podstate naživo. A minulý ročník bol špecificky v tom, že vyše 2000 ľudí z celkového počtu skoro 5000 účastníkov dostalo možnosť sa aj prvýkrát na tom previesť v živote. Ja osobne som sa viezol na tomto dvojkoľajovom 48 miestnom unibuse. Môžem za seba povedať, že tá jazda bola veľmi plynulá, pohodlná, tichá, čiže určite si viem predstaviť aj takto pravidelne každý deň cestovať. Či takéto dráhy budeme mať na Slovensku, uvidíme. Samozrejme vieme, aká je situácia, že k nám skoro všetko prichádza až na koniec. Ja dúfam, že toto bude výnimka. Uvidíme, tiež čas ukáže. Všetci, čo chcete vidieť túto dopravu na vlastné oči a aj sa na tom previesť, pretože práve tento ročník, ktorý bude budúci mesiac, bude výnimočný v tom, že každý zo zúčastnených dostane možnosť sa na tom osobne previesť. Takže kto chce mať vlastný zážitok a vlastnú skúsenosť, tak určite odporúčam, aby ste si spravili výlet do Bieloruska. Tento Ecofest bude 17. augusta, čo je sobota. A následne potom 18. bude ešte taká špeciálna slávnosť priamo v Minsku. Čiže ja tam konkrétne idem na 5 dní. Bude čas aj na prehliadku mesta Minsk, tak veľmi, veľmi pekné mesto a hlavne veľmi čisté, takže aj ako výlet to stojí za to, no ale najdôležitejšia je tá vlastná skúsenosť s touto dopravou, pretože vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako tisíckrát počuť. Čo sa týka tu môžete vidieť aj dôkaz o tom, že som sa fakt osobne stretol s pánom Junickým, veľmi príjemný pán, charizmatický a človek doslova s veľkým srdcom. On má také vyššie ciele, jednak chce vybudovať komplexne dopravu na Zemi. No a tým, že je to ekologický projekt a že chce v budúcnosti riešiť aj ten vesmírny projekt, kde sa bude vyvážať škodlivý odpad do vesmíru a neskôr možno postupne aj ten priemysel zo Zeme aspoň z časti sa presunie do vesmíru, tak jeho takým hlavným cieľom je záchrana planéty. Čiže aj preto začína mať stále väčšiu podporu, že tá ekologická stránka je stále dôležitejšia a už sme si dosť zničili našu planétu. A všetci dobre vieme, že bez prírody ľudstvo neprežije, čiže je na čase začať riešiť ekológiu vo veľkom a už sa o tom hlása nielen zo strany celebrít, ale už aj od politikov sú rôzne konferencie k tomu ohľadom globálneho otepľovania a ďalších vecí. Čiže určite je na čase riešiť takéto ekologické projekty, kde Skyway bude riešiť aj zelené strechy, aj výstavbu pasívnych ekodomov, aj budovanie líniových mestečiek a ďalšie veci, ktoré priaznivo súvisia so životným prostredím. Ďalšou veľkou konkurenčnou výhodou technológie Skyway oproti všetkým súčasným dopravným systémom je aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akékoľvek tie dva typy dopravy.
Čiže z tých štyroch základných akýkoľvek vieme nainštalovať. Používa sa závesný systém, to je zo spodu, že je to na tej koľajnici zavesené, a potom návesný systém, že je to z vrchu na tom položené. Samozrejmosťou bude kombinácia, vie to ísť oboma smermi. Tu je napríklad zo spodu mestská doprava, v pozadí zo spodu je nákladná doprava a z vrchu je vysokorýchlostná. Ale bude sa to dať rôzne kombinovať. Tento obrázok zase dokladuje to, čo som tiež už načrtol, že Skyway technológiu vieme postaviť dokonca aj na púšti, čiže tam, kde sú veľmi zlé podmienky, či už sa bavíme o extrémnych horúčavách, o morskej soli, o piesočnatých búrkach, vysokej prašnosti a podobne. Nie je potrebné budovať inžinierske siete, všetko je zabudované priamo v tej koľajnici. Čiže aj preto v podstate všetky krajiny okolo Perského zálivu, to sú krajiny pod skratkou GCC, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak majú veľký záujem o túto Skyway technológiu a hlavne Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak tam sa už riešia konkrétne kroky, hlavne v tých Emirátoch, tam sa teraz sústreďuje hlavná pozornosť a už sú podpísané aj projekty, dokonca dokopy sú projekty za vyše 10 miliónov, pardon, za vyše 10 miliard dolárov dohodnuté len čisto v Emirátoch. Tento obrázok dokladuje tiež to, čo som už hovoril, že Skyway je ekologický projekt a dá sa povedať, že je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva v podstate neporušená, čiže tento typ dopravy vieme postaviť aj v korytách riek, potokov, ponad jazera, v horách, a dokonca aj v chránených územiach, kde je samozrejme zakázaná každá dopravná technológia, ktorá v súčasnosti je používaná, pretože všetky okrem Skyway znečisťujú to životné prostredie. Veľmi dôležitou je aj otázka bezpečnosti. V tomto tiež Skyway doprava vyniká, pretože napríklad v porovnaní s automobilovou dopravou je až 10 tisíckrát bezpečnejšia. Už len tým, že tá doprava bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A to hlavne z troch hlavných dôvodov. Poprvé, nehrozí zrážka s dopravnými prostriedkami, pretože v podstate, ako som tiež už povedal, skoro celá dopravná infraštruktúra sa momentálne sústreďuje na zemi, čiže vlaky, autobusy, auta, električky budú stále pod tou úrovňou, na tej prvej úrovni a nie na druhej. Taktiež nehrozí zrážka so zvieratami. Bežne sa stáva aj u nás, že skočí jeleň, srna, diviak, pes pod auto a niekedy to má aj katastrofálne následky. No a po tretie, nehrozí zrážka ani s ľuďmi, pretože tiež my ľudia zatiaľ nevieme lietať, čiže tiež chodíme len po zemi a bohužiaľ aj takéto prípady sa stávajú, že auto zrazí chodca na prechode a podobne. Čiže práve to je jedným z ďalších cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať nepríjemné štatistiky úmrtí a rôznych ťažkých zranení, pretože len na cestách ročne zomrie už okolo 1,5 milióna ľudí a až okolo 50 miliónov ľudí celosvetovo má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám a nešťastiam ročne. Čiže tieto čísla môžu klesať, ak sa odľahčí celkovo tá dopravná infraštruktúra, ak bude menej aut na cestách a tak ďalej.
a ja verím, že k tomu Skyway v najbližších rokoch začne výrazne prispievať. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Môžete vidieť zhrnuté výhody, také tie hlavné, väčšinu som už načrtol, že to bude veľmi lacné, čo sa týka výstavby, ale nízke náklady budú aj na prevádzku. Nespomenul som napríklad, že celý ten systém je plne automatizovaný, čiže tam nebude ani sedieť šofér, ale všetko bude riadené satelitmi a počítačmi. Dokonca v každom tom dopravnom prostriedku budú najnovšie technológie využívané, či už sú to rôzne kamerové bezpečnostné systémy, GPS, Wi-Fi, potom rôzne senzory, radary a tak ďalej. Všetko to, čo sa momentálne používa v rôznych odvetviach. Tu vysokú rýchlosť sme spomínali. Ďalšia z vecí, žiadne negatívne vplyvy na človeka. A tiež veľmi dôležitý je ten posledný bod, a to rýchla návratnosť investície. Samozrejme, to najviac zaujíma investorov, čiže hlavne jednotlivé krajiny, ktoré chcú stavať takéto trate, tak pre mestskú dopravu bude návratnosť len nejaké 3 roky a pre vysokorýchlostnú trať to bude okolo tých 7 rokov, pretože tá je jednak najdrahšia a aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, železnic alebo takého metra, kde sú tie doby návratnosti bežne 15, 20, 30 a niekedy aj viac rokov, tak tu máme hlavnú odpoveď na to, prečo je tá doprava v takom zlom alebo až katastrofálnom stave a z roka na rok sa to všetko zhoršuje. Budú sa stavať aj líniové mestečka, kde sa vybuduje komplexná infraštruktúra. Napríklad v Abu Dhabi má takéto mestečko vzniknúť do roku 2030, majú tam taký pušný ostrov, celé sa to dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém. Všetko to bude poprepájané v rámci toho ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie piliere sú zároveň prestupné stanice a polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať a bude to spojené aj s developerskými projektami, čo bude ďalším príjmom pre spoločnosť Skyway. Takéto mestečka, inak povedané aj smart cities alebo inteligentné mesta, sa budú vyznačovať, že tam bude prevládať zeleň, príroda. A dá sa povedať, že taký lepší, zdravší a čistejší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. Takéto mesta vzniknú v Indii a v ďalších krajinách, tak určite ten pohľad je oveľa zaujímavejší ako na tie betonové džungle, ktoré sa stávajú v súčasnosti. Celkovo už je vyše 200 projektov rozpracovaných po celom svete. Dá sa povedať, že na všetkých kontinentoch, aj v Austrálii, aj v Amerike, aj v južnej, aj v severnej, samozrejme v Európe, v Ázii, v Afrike. Čiže záujem je zo všetkých strán. No najväčší záujem je určite z Emirátov a tam už boli aj podpísané prvé projekty. Priamo sa o to pričinil tento pán Mohamed bin Rashid Al Maktoum. On je z kráľovskej rodiny, je vládca Emirátu, zároveň je premiérom a viceprezidentom Emirátov a jeden z najbohatších ľudí na svete. Čiže má tam hlavné slovo, jemu sa Skyway veľmi páči, priamo ho podporuje a už bolo vyčlenené aj zo štátneho rozpočtu 20%, že sa dá na inováciu dopravy v Emirátoch a práve jedným z tých hlavných projektov je Skyway. Už to majú aj označené
svojimi označeniami, čiže oni to volajú, že SkyPods. Samozrejmosťou je, že už to bolo medializované, či už cez rôzne noviny v tých Emirátoch, ale aj cez sociálne médiá, Facebook, Twitter a ďalšie. Čiže stále viac a viac sa o tom hovorí a píše aj v rôznych televíziách. A to je samozrejme dobré, pretože celý svet vníma Emiráty ako jednu z najrozvinutejších krajín v súčasnosti a pre Skyway je to aj v podstate taká reklama. Takže ako náhle sa budú stavať tie trate v Emirátoch, tak potom už veľmi rýchlo sa to rozbehne do celého sveta. O tom som ja osobne určite presvedčený. Tu ešte zo pár obrázkov z inovačného centra v Emirátoch, v Šaržach. Je to ďalší Emirát vedľa Dubaja, len nejakých 30 kilometrov priamo z Dubaja. Tam sme boli osobne v máji. Tam sa buduje v podstate tiež také jak testovacie a certifikačné stredisko pre Emiráty. Momentálne sa dokončuje táto 400-metrová trať mestská, kde je jedna stanica, jeden hlavný pilier, druhý a druhá stanica, čiže takto to bude fungovať. No a následne, ako náhle sa to dokončí, tak prebehne testovanie a rôzne tie skúšky, následne certifikácia a potom sa môže už začať stavať prvý reálny projekt, ktorý, ako som povedal, už bol podpísaný. Je to 15-kilometrová mestská trať, ktorá pôjde centrom Dubaja aj popred najvyššiu budovu sveta. Čiže tieto bude mať 21 staníc a tieto veci už sú presne podpísané a dohodnuté. Čo sme boli osobne v tom Šaržach, tak sme boli veľmi príjemne prekvapení, že nás tam čakal samotný pán Junický ako zakladateľ projektu a taký ten najdôležitejší človek, čiže on nám povedal, ako to tam všetko prebieha, čo sa všetko plánuje, tak o tom tiež je zo pár článkov na internete aj nejaké to video. A tu je potom veľmi dobrá koláž, kde v strede vidíte ten plán, no a potom tu už je realita, ako sa to buduje. Poďme ešte na chvíľku k takým dôležitým dokumentom alebo certifikačným veciam. Tak 11. februára roku 2016 konečne aj samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Fakt takto dopravná technológia má prvky až revolučnej alebo prelomovej dopravy. A tým pádom aj vďaka tomuto dokumentu výrazne sa zvýšila dôveryhodnosť celého projektu. Samozrejme, že spoločnosť má rôzne certifikáty, či už sú to ISO 9001, ISO 14001 alebo aj ISO 40001 a ďalšie. A veľmi dôležité sú aj certifikáty pre jednotlivé dopravné prostriedky. Tie prvé certifikované boli dvojmiestný unibike a 14-miestný unibus, a to dňa 15. decembra roku 2017. Čiže pred nejakým rokom a pol. Čo sa týka tej hlavnej časti, tak to je v podstate všetko. Doteraz sme sa na celý tento projekt pozerali z pohľadu cestujúcich alebo z pohľadu nás ľudí, čo to prinesie ľudstvu alebo planéte, aké všetky výhody nám ponúka Skyway dopravná technológia. Ale je tu s tým spojená aj veľmi zaujímavá príležitosť, pretože ak vidíte v tom celom zmysel a ste o tom presvedčení tak ako ja, že sa to presadí na tom trhu a že
treba zo tých 10 rokov už budeme bežne cestovať touto Skyway dopravou v jednotlivých krajinách, tak môžete podporiť tento projekt finančne. Je to riešené cez crowd investing, čiže kolektívne investovanie alebo po slovensky aj ľudové financovanie. Bežní ľudia, podnikatelia a firmy teraz vlastne financujú tento projekt s tým, že firma predáva balíčky podielov, čiže všetci, čo to podporujeme, máme priamo majetkovú účasť danej spoločnosti, čiže všetci sme v podstate spolupodielníci alebo spoluvlastníci danej technológie. Ako som povedal, predávajú sa rôzne balíčky, momentálne sme už na konci 13. etapy. Celkovo toto je stále projekt, ktorý je ešte v tej startup fáze, čiže to je prípravná fáza pred tým hlavným vstupom na trh. Tento projekt bol rozvrhnutý do 15 etap, čiže už zostáva dokončiť len 14. a 15. a potom sa uzavrie toto financovanie cez ten crowd investing. Momentálne pred sebou vidíte špeciálne balíčky. Toto je veľmi výhodný, kde sa investuje 3x po $1000 alebo 2x $300. No a potom sú dve hlavné možnosti vstupu, a to sú splátkové balíky alebo jednorázové programy. Čo sa týka splátkových balíčkov, tak je to dostupné úplne pre každého, pretože najmenší balíček je len za $25 mesačne. Potom ďalší je $50, 100, $200 alebo 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Čiže každý si môže vybrať podľa chuti, ako sa hovorí. Ja približím tento $200, ktorý stále patrí na Slovensku medzi najviac predávané balíčky. Čiže investícia je $200 každý mesiac. Doba splácania 10 mesiacov, čiže necelý rok. No a celková investícia potom vychádza $2000, čiže dokopy to je 72 tisíc podielov. Čiže ak ten investor za tých 10 mesiacov spláti tých $2000, tak dostáva 72 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je. To sa plánuje, keď firma pôjde na burzu. Chce ísť na burzu cez IPO. Je to určite otázka ešte niekoľko rokov, ale potom by aj reálna hodnota každej akcii mala mať ten $1. Zatiaľ to je pár centov. Máme tu uvedené ešte diskont číslo 36. Ten vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kupujeme každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota, alebo dá sa to povedať aj inak. Za každý investovaný dolár daný investor získava 36 podielov. Čiže ako keby $36 v budúcnosti a možno aj viac, pretože sa potom predpokladá, že cena jednej akcie bude samozrejme na tej burze rast. Môže mať pár dolárov, pár desiatok dolárov a neskôr aj pár stoviek dolárov. To všetko ukáže čas. Je tu ešte možné získať aj bonus až 2000 podielov, a to vtedy, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže na miesto 200 sa zaplatí $400, tým pádom sa celý balíček doplatí o jeden mesiac skôr, tak na konci potom splácanie je pripísaných naviac 2000 podielov, dokopy by to bolo 74 tisíc podielov a diskont by bol 37, čiže 37 násobne by sme kúpili ten jeden podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže nie 37%, ale 37 násobok. Verím, že je to dostatočne zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak o chvíľu bude priestor aj na otázky. Poďme sa pozrieť aj na jednorázové programy. Tie sú prioritne určené pre veľkých investorov. Začiatočná suma tu je od $25 000, čiže 25, 50, 100 alebo aj $150 000. Samozrejme, že aj takíto ľudia sa nájdu.
platí, že čím vyššia investícia, tak tým vyššia zľava. Sú tu aj menšie jednorazové programy, napríklad za 3500, 2500 a podobne. To už každý si vyberie podľa seba. Poďme ešte k nejakým ďalším číslam a ku garanciám, respektíve istotám. Tak celé duševné vlastníctvo spoločnosti, to je v podstate celá technológia, všetky patenty, celé to know-how, ktoré dal dokopy pán Junický so svojím tímom, tak bolo v roku 2013 ohodnotené na 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov a preto je jeden podiel 1 dolár. Samozrejme, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy, klientská, konvertibilná a investičné memorandum. Tam sú všetky tie právne náležitosti podchytené. Kupujú sa priamo podiely spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže všetci, čo teraz do toho prispievame, tak máme podiely od holdingu, čo je skupina spoločnosti a to je hlavný rozdiel teraz, keď sa investuje a tí ľudia, čo budú investovať napríklad o 2-3 roky, kedy už nebude možné kúpiť tie kmeňové podiely holdingu a už sa bude investovať len do konkrétnych cielených adresných projektov. Čiže napríklad bude projekt sa stavať v Rusku, tak tam človek bude vedieť zainvestovať, ale bude dostávať podiel len z toho jedného projektu, kdežto my budeme dostávať podiel, čiže dividendu, podiel na zisku, dividendu zo všetkých tých projektov, ktoré bude holding realizovať. Ako náhle investor splatí celý balík, tak je zapísaný do registra všetkých investorov. Daný zoznam nie je verejný, pretože je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme, že je v súlade s britským právom. Celkovo už je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta, z vyše 200 krajín. No a samozrejme, že tento počet každým dňom rastie. A čo sa týka posledného snímku dnešného večera, tak určite pred sebou vidíte spoločnosti, ktoré poznáte, ktoré tiež raz začínali a tiež raz boli v tej startup fáze, čiže na tom začiatku. A tým, že priniesli niečo nové a zmenili svet k lepšiemu, tak sa dostali medzi tie najúspešnejšie firmy v súčasnosti. Ja som o tom presvedčený, že aj Skyway tam smeruje. Samozrejme, že to nebude do pár rokov, ale bude to niekoľko rokov trvať. Ale určite sme na dobrej ceste. A ak si zoberieme príklad napríklad takého Apple, ktorý vznikol v roku 1976 a mal troch zakladateľov. A jedným z nich bol človek pod menom Ron Wayne, ktorý mal len 10% podiel, ktorý sa už po dvoch týždňoch rozhodol odpredať za 800 dolárov. No a potom spätne asi nebol nadšený, keď zistil, že teraz v súčasnosti jeho podiel má hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Čiže asi neurobil to najšťastnejšie rozhodnutie v živote. Aj na vás záleží, ako sa rozhodnete, či vidíte potenciál v tomto projekte Skyway a či to berete tak ako ja, že je to fakt príležitosť, ktorá prichádza možno raz za život a rozhodnete sa podporiť tento projekt alebo pôjdete inou cestou. Takže ak sa vám tento projekt páči a chcete ho podporiť, určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento dnešný webinár. A ak nie, nič sa nedeje. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, tak ja prajem všetkým len správne rozhodnutia vo vašich životoch. Teraz je priestor na otázky. Ak sa niečo chcete spýtať, či už bližšie, alebo niečo nebolo úplne jasné, tak kľudne môžete. Ja vám ďakujem za pozornosť. Verím, že vám to celé dávalo zmysel
a že ste radi, že ste sa znova niečo nové dozvedeli, čo sa chystá do budúcna a dá sa povedať, že už to je neodvratiteľné. Tak pozerám, že otázky nie sú asi žiadne, takže týmto sa s vami lúčim a prajem ešte krásny večer a